Na druhý deň ráno, keď prechádzali cez polnočnú bránu, husierka znova povedala: O koníček môj, veď si ty nespravodlivo pribitý. Konská hlava jej odpovedala: O aj ty, pravá princezná, si nespravodlivo zradená. Nevie matka, čo jej dcéra skúsi, puklo by jej srdce na dva kusy. Na lúke za mestom si husierka znova sadla do trávy a rozpustila si vlasy. Husierik znova zatúžil zo pár si ich vytrhnúť, no ona znova rýchlo zvolala: Zavej, zavej vetríček, zober husierikovi klobúčik, nech si ho ponaháňa, nech beha sem a ta, kým si zas pozapletám tie vlasy zo zlata. Znova zavial vietor a vzal husierikovi klobúčik. Znova ho husierik musel naháňať a znova sa s ním vrátil, až keď si ona už stihla pozapletať vlasy. Nemohol si vytrhnúť z jej hlavy ani vlas. A tak znova pásli mlčky až do večera. Ale v ten druhý večer, keď sa vrátili domov, pobral sa husiarik rovno za starým kráľom a povedal mu: Nechcem už pásť s tou husiarkou. Prečo nie? Spýtal sa starý kráľ. Celý deň ma iba jeduje. Starý kráľ bol zvedavý, ako ho jeduje, a husiarik mu všetko porozprával. Ráno, keď prechádzame s husami cez polnočnú bránu, prihovára sa konskej hlave: O koníček môj, veci ty nespravodlivo pribitý. A konská hlava jej odpovedá: O aj ty, pravá princezná, si nespravodlivo zradená. Nevie matka, čo jej dcéra skúsi, puklo by jej srdce na dva kusy. A husierik porozprával kráľovi aj o tom, ako si husierka rozpletá na lúke vlasy, ako on musí zatiaľ naháňať klobúčik. Starý kráľ prikázal husiarikovi, aby ešte aj v ďalšie ráno hnal husie s husiarkou, a on sám sa skryl pod polnočnou bránou, aby si vypočul, ako sa husiarka zhovára s konskou hlavou. Keď si to vypočul, poponáhľal sa na lúku a tam sa ukryl za kríkom. Na vlastné oči videl, ako husiarik a husiarka prihnali krde a ako si potom husiarka sadla a rozpustila vlasy, čo zažiarili v slnečných lúčoch ako rídze zlato. Vypočul si aj, ako zvolala: Zavej, zavej vetríček, zober husiarikovi klobúčik, nech si ho ponaháňa, nech beha sem a ta, kým si zas pozapletám tie vlasy zo zlata. Hneď potom znova zavial vietor a vzal husiarikovi klobúčik, husiarik ho znova musel naháňať a znova sa s ním vrátil, až keď si ona už stihla pozapletať vlasy. Nic z toho neuniklo starému kráľovi, všetko sledoval spoza kríka a potom sa nepozorovane odkradol do paláca. Keď sa aj husiarka vrátila večer domov, starý kráľ si ju zavolal na bok a spýtal sa jej, prečo to všetko robila. Nemôžem vám to povedať, lebo som prisahala pri sláve nebeskej, že nikomu nič nepoviem. Ak poviem, zomriem. Keď nechceš nič povedať mne, vyžaluj sa aspoň tejto peci. Tej sa vari vyžalovať môžeš, povedal napokon starý kráľ a odišiel. Sadla si teda princezná do pece a začala v nej bedákať. Tu sedím, celým svetom zabudnutá, pravá princezná. Na mojom mieste vyhrieva sa krutá, zradná, komorná. Na moju svadbu sa v mojich šatách chystá, ju si môj ženich vezme dozaista, kým ja som tu len pastierkou husí. Nevie matka, čo jej dcéra skúsi, puklo by jej srdce na dva kusy. Starý kráľ neodišiel ďaleko. Stál vonku, z druhej strany pece, a všetko počul cez rúru. Vrátil sa a prikázal husiarke výjsť z pece. Na jeho príkaz ju obliekli do kráľovských šiat a ako by sa stal zázrak, taká bola zrazu krásna. Potom starý kráľ zavolal svojho syna a prezradil mu, že má falošnú nevestu. Tá, čo sa vydáva za princeznú, je v skutočnosti len komorná. A kto je pravá princezná? Spýtal sa princ. Táto husiarka, povedal starý kráľ. Aj princ mal veľkú radosť z jej krásy a z jej cnosti. Tak nadišiel deň svadby. Pozvali veľa hostí a pred svadobným obradom sa najprv všetci zhromaždili okolo veľkého stola. Za vrch stolom sedel princ, po jeho jednom boku pravá princezná, po druhom zradná komorná. Zradná komorná si ešte vždy myslela, že ju pokladajú za princeznú,
zaslepená bola pýchou, pravou princeznou v krásnych šatách vôbec nespoznala. Niečo si zahryzli, niečo aj vypili a keď už boli všetci v slávnostnej nálade, zdvihol sa zrazu starý kráľ a porozprával celej spoločnosti príbeh, veľmi podobný tomu, čo sa naozaj stal. Keď skončil, obrátil sa k zradnej komornej a dal jej otázku. Aký trest si zaslúži vinník, čo takto oklame kráľa? Zradná komorná netušila, že kráľ hovorí o nej a zvolala. Taký vinník si nezaslúži nič iné, len aby ho vyzliekli do naha, strčili do suda, do ktorého predtým natlkli klince a zapriahli ten sud za dva biele kone, čo budú vláčiť cez úšusty, až kým vinník dušu nevypustí. Vyniesla si rozsudok sama nad sebou, povedal starý kráľ. Tak komornú potrestali bratia Grimovci. Princ s husiarkou svadbu mali a sme na konci.